Sheina Rieza la Pastora Bu, Bai Rieza Mash Fajula Bu, Sheina Rieza la Pastora Bu. V decembri v 94. ako sa čečenské ženy chytili za ruky a snažili sa zastaviť tanky, ktoré sa hrnuli do Grozného, tak som si povedala, že tam chcem ísť, že toto je pacifistický odpor. A tak som navrhla reportáž, vtedy som pracovala pre zürišský denník Tagesanzeiger a navrhla som reportáž o ženách. No a iba ten šéfredaktor, ako bol, tak sa dosť obával, že či tá vojna ešte bude trvať. Keď sa odtiaľ vrátim, že či to ešte bude aktuálne, tak ale som povedala, že áno, to určite. A že som nechcela zase opakovať stereotyp tej vojny, tých mužov s tými kalašníkovými, ale že vlastne, že kto sú tam tie ženy, ktoré svojím spôsobom sa bránia. No a našla som tam veľmi silných ľudí, môžem povedať, a vlastne krajinu žien, lebo muži buď boli v horách, alebo boli v tých už takzvaných filtračných táboroch, to boli koncentračné tábory, alebo akože muži boli vo veľkom nebezpečí. Takže ja som spolu ako s tým, aj splínula s tými ženami, že som hneď cítila k tomu civilnému obyvateľstvu takú veľkú blízkosť, aj teda vďaka tomu, že hovorím dobre po rusky. Je potřeba ještě dodat, že paní Irena Brežná pochází z Československa, narodila se v Trenčíně, po roce 68 zůstala s rodiči na západě a pracovala pro západní periodika, jak sama říkala, že právě tam i redakce ji vyslala do Čečenska, aby zmapovala válečné děje, které se tam odehrávaly. Měla jste strach, když se tam odjížděla? Redakcia mi dala neprestrannú vestu a keď som prišla do Moskvy, tak som zistila, že to najdôležitejšie tam nebolo, tie kovové platničky. A tak by som povedala, to je ako tá metafora toho, ako som nechránenie do tej vojny išla, že som nič netušiac, neurobila som žiadny kurz, ktorý by vlastne bol potrebný, keď novinár sa vyberie do takej nejakej úplne inej skutočnosti. Iba keď sme z Moskvy leteli do Inguška, tak odrazu na našej výške sme videli lietadlo, ktoré zhodilo bombu poltonovú a pod nami boli vrtuľníky, ktoré hádzali bomby, tak vtedy som odrazu dostala strach a uvedomila som si, že aha, takže že idem do toho tvojeho, že čo to robím a nechala som doma dve deti. Takže, ale potom akoby človek nemôže mať stále strach, ako na ten strach sa zabúda a nikdy som tam nebola sama, bola som vždycky s tým civilným obyvateľstvom alebo aj s ruskými ochrancami ľudských práv, ktorí sa potom už akože tam vyznali a tak akože ten strach sa rýchlo som ho nejak tak potlačila. Ano, to je zřejmé i z vašich reportáží. Vy jste nechtěla zůstat někde vně a popisovat jenom, co jste se doslechla nebo případně přečetla v novinách, ale přímo jste se zařadila mezi čečenské ženy a pronikla do obce, která byla vlastně okupována ruskými vojsky. Jak se vám toto podařilo? To bylo tak, že my jsme se pozerali, ako bombardovali tú dedinu Sernovodsk a nepúšťali tam nikoho a potom nám tí dedinčania hovorili, že nám vlastne nadávali, že na čo ste tu, prečo tam nejdete a my sme hovorili, však nás tam nepúšťajú. No a potom po týždni toho bombardovania pustili tieto sedliačky, ktoré mali povolenie v tej dedine,
teda, ktoré odtiaľ boli, takže im kontrolovali tie dokumenty a pustili ich tam na pár hodín. No a vtedy som sa rozhodla, že pôjdem s nimi. Takže som ich poprosila, aby mi dali ten šátek, dala som si dlhú sukňu a povedala som, že mi zhorel dom, že mi ako zhoreli, že nemám žiaden preukaz. No a tak, že taký ten mladý vojak ma pustil. Takže som týmto spôsobom sa dostala ozaj tam a videla som, čo to znamená tá zbombardovaná dedina. Jak lidi přijímali túto skutečnosť, že vlastne im vzali střechu nad hlavou? Jako to bolo také zvláštne, ako oni stoicky sa na to pozerali a boli iba radi, akože keď si zachránili niečo, že keď povedzme ten dom nebol celkom zbúraný, alebo keď my sme tam našli aj mŕtvolu muža, teda, ktorý tam chcel ochrániť svoj dom, čiže neodišiel počas toho zbombardovania, tak to boli také veci, že oni sa ako keby pre nich sa stávali veci, iné veci dôležité, aby zostali naživé. A tie domy, to už bolo ako také niečo, už také vedľajšie. Tešili sa zo všetkého, čo tí vojaci im odtiaľ neuniesli, keď tam ešte niečo vôbec bolo. Vám také určite sa to pocítila, šlo o život. A nikdy nezalitovala ste niekdy, že ste sa na takovouto dobrodružnou cestu vydala? Nie, som samozrejme bola veľmi ľahkomyselná, že som vlastne nevedela, do čoho idem, ale keby som to bola vedela, tak by som tam asi nešla, ale bola to veľmi silná ľudská skúsenosť. A samozrejme, že ten strach, ktorý tam som nemala, ja som potom, keď som sa vrátila, som mala problémy vôbec, ako fungovať v normálnom živote, že tieto silné zážitky ma tak ako sprevádzali a nemohla som sa s nikým o tom poriadne porozprávať, čiže som písala, aj ma to tam vždy ťahalo naspäť a to som dostala taký určitý taký ten vietnamský syndrom, čo sa tomu hovorí, že títo ľudia sa nevedia. Nemohla som potom prísť a písať o nejakej divadelnej hre alebo o niečom ľahkom. No ale potom som sa z toho potom prišli aj strachy, ktoré ma potom odrazu prepadli, keď som bola v tom pokojnom Švajčiarsku. Takže ono, tá ľudská duša, že to nie je len tak, že človek vidí smrť, vidí vlastne túto hrôzu, vidí to nešťastie tých ľudí a môže sa jednoducho zase vrátiť k svojmu normálnemu životu. A určite nie človek, keď ide tam s otvoreným srdcom. A preto ja už teraz aj chápem tých vojnových spravodajcov, ktorí uzavrú svoje srdce, aby to mohli nejak zvládnuť. Vy ste sa dostala i k Basájevovi, což byl vlastne velitel čečenských povstalců, nebo jak bych to nazval. Ale jakým spôsobem sa vám toto podařilo, jak ste získala dôvieru? To bolo už vtedy, keď bola tzv. Nezávislosť, ktorá bola od roku 96 do 99. A vtedy Basájev bol premiérom tej tzv. Čečenskej republiky Ičkéria. Takže to bolo, keďže ja som sa, a to je tak, že ja som si potom získala aj také meno takej hrdinky, že som išla do tej dediny a ono sa to tam rozšírilo, aj tá čečenská televízia to vysielala, lebo som potom dávala aj takú tlačovú konferenciu a písala som stále o tom a vracala som sa tam a potom som už mala aj priateľky čečenské aktivistky, no a tie potom, s nimi som potom prišla k Basájevovi. A vy ste psala reportáže rovnou přímo o tamtud, nebo až keď sa vrátila do Švýcarska? Až keď som sa vrátila. Niektoré také malé články som písala priamo tam a vtedy ešte som to potom nahovorila do satelitného telefónu, čiže ešte ten internet, neviem, či ani nebol, na každý prípad ja som ho nepoužívala ešte. To ešte bolo také, že ani tam žiaden telefón nefungoval, žiadne mobily, čiže
ten satelitný telefón, ktorý tam mali niektorí kolegovia. A tak som odtiaľ písala, ale väčšinou som písala dlhé reportáže, také, na ktorými som dlho rozmýšľala a štylisticky som to aj nad tým pracovala. Jak ty reportáže pôsobili na lidi ve Švýcarsku a v Nemecku, kde si je také přečetli? Veľmi, veľmi silno to pôsobilo, že som sa okamžite stala ako expertkou na Čečensko, čo mi bolo ako dosť smiešné, ale bolo to tým, že nás bolo veľmi málo, tých, ktorí tam išli, a že ja som zvedela bezprostredne hovoriť po rusky s tým obyvateľstvom. No a môžem povedať, že potom aj za tú jednu dostala som niekoľko vyznamenaní, tri vlastne za Čečensko, a jednu tú najprestižnejšiu v Berlíne, ktorá mi bola udelená v Bellevue, v prezidentskom paláci pri prítomnosti spolkového prezidenta Johannesa Raua, a to bola cena Theodora Wolfa v roku 2002. A to bolo vlastne také akože veľké povzbudenie. Na druhej strane som sa chcela s pánom prezidentom porozprávať o situácii v Rusku a bola som veľmi prekvapená aj jeho konformizmom, keď mi povedal, že sa rozprával s Putinom a že Putin mu slúbil, že vypracuje nejakú mierovú dohodu. To bolo v roku 2002. Samozrejme, že Putin žiadnu dohodu nevypracoval. Ja som povedala pánu prezidentovi, že a tomu snáď veríte? Jakože, jako bolo to také, celý tento konformizmus tých západných politikov bol úplne neznesiteľný. Jako my máme iné skúsenosti s Ruskom. My neveríme každému slovu, alebo mi to tak pripadalo, že Putin povedal, že to urobí a oni čo? A oni tomu teraz veria? A ďalej sa tam vraždilo. Rusko dostávalo na vývojovú pomoc milióny, miliardy a zhadzovali to na to civilné obyvateľstvo. Ja som bola naozaj veľmi šokovaná medzinárodnou politikou. Od vzniku těchto reportáží již uplynulo dosti let, ale myslím si, že jsou velice aktuální nyní stále, protože vlastně ty konflikty ve světě bují leckde a vždycky je to o zradě a hrdinství. Takže já si myslím, že je velice záslužné od nakladatelství Paseka, že s vaší spoluprací ty reportáže sebralo, přeložili je a vydali. Já vám za tu knížku děkuji, přeji hodně úspěchu ve vaší práci a já myslím, že když si přečte, takže vám to hodně obsluhu. Děkuji.